Priveďte sa do uvoľneného stavu vedomia. Spoločne si predstavujeme žiarivý biely stĺp svetla, ktorý prúdi z galaktického centrálneho slnka cez naše telá do stredu Zeme. Toto svetlo potom stúpa zo stredu Zeme a prechádza našimi telami späť do galaktického centrálneho slnka. Toto svetlo vdychujeme do svojich tiel a vydychujeme ho do svojho okolia. Uvedomujeme si, že sme bytosti svetla a ako bytosti svetla sa spájame navzájom v kruhu našej skupiny. Spoločne dýchame svetlo ako jedna bytosť svetla. Teraz prosíme fialový a smaragdový plameň, aby prešiel cez nás aby nás chránil, aby očistil všetky nečistoty, všetky anomálie a negatívne energie uložené v našich telách. Naďalej si predstavujeme, ako fialový a smaragdový plameň očisťuje celé naše telá. Spojíme sa s naším vyšším ja, s našou prítomnosťou ja som. S Pleromou, galaktickou bohyňou, so vstúpenými bytosťami a s materskou loďou veliteľstva Aštar vysoko nad nami v stratosfére. Ako aj s bytosťami svetla v Šambale, Agarte a hnutí odporu.
Vyzývame prítomnosť všetkých vzostúpených a nevzostúpených pozitívnych bytostí, ktoré pracujú na oslobodení planéty. Spájame sa s nimi v sieti svetla. Túto sieť si môžeme predstaviť ako mandalu kvetu života v rôznych farbách dúhy. V zlatom svetle, v smaragdovom svetle, teraz si predstavujeme, cítime a zažívame obrovskú kozmickú anielskú bytosť z galaxie M87. Jej meno je Aea. Objíma celú našu slnečnú sústavu energiami kozmickej lásky. Posiela lásku do všetkých smerov. Rozprestiera sa od heliopauzy smerom von k okraju Ortovho oblaku, ktorý je vzdialený približne 1 svetelný rok. Predstavujeme si jeho guľovitý tvar. Predstavujeme si a cítime tento nadýchaný oblak fialovej a ružovej farby, ktorý vyžaruje čistú lásku. Krásne plazmové vlákna, naplnené vysokofrekvenčnými energiami lásky, ktoré sa tiahnu a siahajú do našej slnečnej sústavy. Vyzývame túto anielskú bytosť a aktivujeme jej prítomnosť a energiu tým, že 3-krát vyslovíme jej meno. Aea. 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 A teraz vdychujeme prítomnosť Aea do nášho srdca. Do nášho srdca jednoty uprostred našej hrude. Žiadame túto anielskú prítomnosť, aby aktivovala a uzdravila našu inkarnovanú dušu a aktivovala našu thymusovú čakru, našu hornú srdcovú čakru, naše vyššie srdce. Na chvíľu vdychujeme túto vysokofrekvenčnú energiu čistej lásky do našej thymusovej čakry. A uvoľňujeme do fialového a smaragdového plameňa
všetku negativitu, ktorá je tam uložená. Všetky anomálie, všetky naše starosti, všetky naše obavy a pochybnosti, všetko utrpenie, bolesť a úzkosť z toho, že sme zraniteľní a neistí. Môžeme položiť ruku na túto oblasť a chvíľu tak dýchať, kým neucítime, že všetky nečistoty a tlak boli uvoľnené a utíšené a že sme oslobodení od všetkých ťažkých energií. Teraz zostáva len božská, bezpodmienečná láska, odpustenie, nesebeckosť, rovnováha, mier a radosť. Naša týmusová čakra je teraz uzdravená a môže sa spojiť s naším srdcom jednoty v strede našej hrude. Naďalej vdychujeme čistú lásku Aea do nášho srdca jednoty a vydychujeme túto lásku do nášho okolia, do našej skupiny. Stále sme tu, sedíme v kruhu a dýchame v jednote, v čistej láske Aea. Potom túto čistú frekvenciu lásky Aea šírime z našej skupiny smerom von do celého mesta, v ktorom žijeme. Po celej krajine, po celom kontinente a po celej planéte. Teraz rozširujeme túto božskú frekvenciu lásky Aea do budúcnosti Zeme. Vyobrazujeme si a prežívame frekvencie Aea, ktoré sa tiahnu cez čas roku 2026 a ďalej. A ktoré uzdravujú všetky negatívne udalosti a obnovujú pozitívne časové línie. Nahrádzajú všetky deformácie a odchýlky božskými prejavmi.
ukončujú všetky vojny a utrpenia. A posilňujú časovú líniu vzostupu. Vidíme časovú os vzostupu ako zlatú rieku tečúcu do budúcnosti, ktorá prináša na zem a ľudstvu iba šťastie, lásku, hojnosť a mier. Vidíme, ako sa odohráva udalosť a konečné oslobodenie od všetkej temnoty. A teraz si môžeme predstaviť, ako frekvencia čistej lásky Aea preniká do našej budúcej osobnej časovej osy v roku 2026 a ďalej. Predstavujeme si vytúžené udalosti a najpozitívnejšie prejavy v našom osobnom živote v roku 2026. Predstavujeme si, cítime a prežívame našu osobnú pozitívnu časovú os v mnohých detailoch. Vdýchujeme jej energiu do nášho srdca a vydychujeme túto vysokú frekvenciu do tohto času a priestoru. Vdýchujeme tiež najvyššiu frekvenciu časovej osy našej planéty do nášho srdca. A na niekoľko okamihov ju vydychujeme do tohto času a priestoru. Teraz si predstavujeme a pripájame sa na veľmi vysokú úroveň, na úroveň kozmickej budhickej roviny. Predstavujeme si, cítime a zažívame kozmickú budhickú rovinu, ktorá vyžaruje energiu kozmickej lásky. Vizualizujeme si a prežívame túto energiu, ktorá prúdi do multiverza cez všetky roviny stvorenia. Predstavujeme si, ako sa kozmické srdce otvára na všetkých obývaných planétach a inde v multiverze.
Nech sa tak stane a tak to aj je. Víťazstvo svetla a požehnanie Bohyne.